Tam je ten problém, že chovankyne, dneska už ja už hovorím mladé dospelé, teraz je tam ešte jedna, ktorá porodila v máji, teda minulý mesiac, ktorá porodila dieťa, ale sú tam aj, boli tam aj také chovankyne, ktoré porodili a mali dieťa s chovancami. Dokonca v jednom prípade jedna tam porodila dve deti s dvomi chovancami. A niekto, kto ju zastupuje? Nie je prítomná. Nie je tu nikto, kto by nám mohol byť zastupovať? Nie. Pán sa chcem spýtať na ten prípad, čo tu bol. Viete čo, obráťte sa na hovorkyňu, nech sa páči. A vy máte hovorkyňu? Ústredie práce sociálne. Nie. Čiže je to práve, že skutočne tu toľko deti? Najlepšie by bolo, nech sa páči priamo cez hovorkyňu. To spravím, ale preto by celšie kontaktovať na pani riaditeľka. Nie, to ani pani riaditeľka, ani ten, kto zastupuje. A je to práve, že sa to skúša? Skúste kontaktovať hovorkyňu. Viete, my sme si ten život v tom detskom domove nevybrali. Osud tak rozhodol. A ja som tam žil 18 rokov a pre mňa je to domov. A nie len pre mňa. Toto je plaváren, ktorá už nefunguje. Je v dezolátnom stave, nielen vnútri, ale aj tuto, jak vidíte, posprejované ničenie. Ničí sa to tu. Keď chcem dieťa zamestnať, tak musím dať nejakú činnosť. Keď mu nedáte činnosť, tak dieťa si potom nájde nejakú tú činnosť, ale žiaľ, vždy to končí v zlých prípadoch. Že deti potom majú deti? Že deti majú deti, áno. Napríklad tu chodili deti zo Záblatia, zo Zlatoviec, z Orechového. Aj do školy, keď sme túto kapacitne projektovaná, aj tá škola na, ja neviem, 500-600 žiakov a detské mestečko tam nás je 200-215 tu bolo a zvyšok doplňali deti z prirodzených rodín proste. Ja mám súrodencov, ale tí tam nevyrastali, pretože tam je iný otec. Veľký aj vekový rozdiel, takže, ale navštevovali ma. Také hlášky, ako čo sme dostávali na ministerstve práce sociálnych vecí listom, že sme žili izolované, že sa málo pracovalo s biologickou rodinou. Z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že to, čo povedali a napísali, nie je pravda, pretože mňa brat navštevoval. Brat ma našiel, keď som mal tak 12 rokov. Pravidelne ma tam chodil navštevovať. Raz v mesiaci boli návštevy. Chodil aj v iných termínoch, keď sa ohlásil, povedal našim. My sme žili ako rodina, lebo my sme ich aj oslovali, ocko, mamička. To je profesionálny rodič, môže byť profesionálny rodič na 24 hodín, ktorý tam žije s nami denne, jak sa hovorí, piatok, sviatok, non-stop. To není profesionálny rodič, tí ľudia, tie manželské dvojice, to bolo to gro, to bolo to srdce toho detského mestečka. Ten detský domov ponúkal iba taký super servis. Za nás to bolo, že my sme sa starali. My sme varili, my sme piekli, my sme mali záhrady, role, pestovali sme, kuriny sme mali, kde sme chovali sliepky, zajace, kačice. A toto vlastne tým pádom skončilo. A už len to bol klasický detský domov. Kde to už nebol výchov, to ja si hovorím, že to bol už len dozor, dohľad, taký kasárenský režim.